našom eteri dávame priestory dobrým veciam, každoročne sa ich na Slovensku teda deje hodne, to treba priznať, no pod akou zámienkou nám je nevždy úplne jasné. To určite ale nie je prípad každoročného podujatia Od Tatier k Dunaju. Podujatie Od Tatier k Dunaju so sklerózou multiplex na bicykli štartuje už 16. mája zo Štrbského plesa. Pacienti so sklerózou multiplex a ich podporovatelia sa rozhodli, že si aj tento rok teda zopakujú cyklotrasu naprieč Slovenskom. Cieľom podujatia je informovať verejnosť nediagnostikovaných hlavne pacientov o ochorení, ktoré teda je veľmi ťažké. Pre východnú časť Slovenska bola pridaná aj košická predetapa, tá štartuje už 15. mája. No tak štart tohto ročného podujatia bude teda v Košiciach, cieľ bude 21. mája v sobotu, tradične v Bratislave na Hviezdoslavovom námestí. V tento deň sa uskutoční aj pravidelná akcia Krok so sklerózou multiplex, teda Deň nádeje. Pacientov sa rozhodli podporiť aj športovci z judo klubov, zo Žiliny, z Považskej Bystrice a mnohí iní. Ešte dôležité povedať novinky, ktoré sa chystajú tento rok. Podujatie je zaradené aj v rámci aktivít Európskeho mesta športu Košice. Organizátor chce tento rok dosiahnuť hneď niekoľko rekordov, napríklad v počte zapojených pacientov, cyklistov so sklerózou multiplex, ale aj v počte zúčastnených nevyliečiteľných optimistov, tancujúcich v cieli, si predstavte. Lebo samo o sebe ten názov sa volá, že Happy tanec. To je v cieli, tak je to také krásne, treba sa na to ísť pozrieť. No, dôležité, ale čo by ste mali vedieť, ak by ste sa chceli zaregistrovať, vy pacienti, noví podporovatelia, na stránke tatridunaj.sk registrácia. Hej? tatridunaj.sk registrácia, kde nájdete teda i všetky potrebné informácie, nielen o ubytovaní, ale zároveň i o podpore. Tak podporme spoločne túto výbornú vec, ktorá pomáha mnohým ľuďom. A vieme, že to nie je teda jednoduché. Predstavte si, že i cez to všetko títo ľudia naozaj dokážu naprieč Slovenskom od Tatier až k Dunaju. No a pri tej príležitosti ešte poviem, komponovali veľmi krásnu skladbu práve na podporu tejto akcie. Nikto nás nezastaví, tak sa volá tá skladba. Tak vypočujte a kľudne sa zapojte i vy. Na tvári vždy s úsmevom, s dlhou cestou pred sebou. Chvíľu šlapeš a chvíľu nie, každý ako vládze. No vzdať sa, tak to nie je vôbec náš štýl, nie je náš štýl. Naše svaly jasajú, makáme od Tatier k Dunaju. Od Tatier k Dunaju.